Keď si myslia, že to dovolíme, pohoríme. Lietame nad hlavami, oni idú po rovine. Výlia sa, au, takže milia sa. My nejdeme v mase, zákony sú klase. Radšej na časovky byť, ak sa stratiť v čase. Zase zbyť na zemi, nechceme si na serame. Na tisíc kritiku a nejsou jenom hlase. Mňa predstavou zaujíma, že kto si čo myslí. Zemlien si to opäť ja počujem listy. Hrajú sa na oheň, ale ja vidím len iskry. A čas skoro to zistí, že milia sa. Milia sa. Keď ti ide karta, kruže, supy, mŕtve.